komáre tam nezajdu, v takých pičiach ste. Tak veľký areál, že tu majú vlastnú lokomotívu na posun. Druhá odbočka, tak do lesa do piče. Žiaden nevidím do piče, ale tamto skurvené vidím, zase. A ja mám uvidnejšiu prestávku do piče. Prosím. Dobrý deň, tu kurírsky. Snažím sa vysávať z tých inštrukcií. Môžete na... No, šéf. No, dobre. Mňa ten PIN zavádza niekde, že pri Best Drive. Neviem, kde je Best Drive, ale na Vajnorskej 127 je areál Istrochem. Musíte prestať tú vrátnicu. Jo, skúste. Počkať, ja sa snažím zorientovať, kde vôbec ten areál Istrochému je, lebo... Vedľa Empírie. Vy ste šli smerom do... Empíria je nejaký podnik tu hneď vedľa tej vrátnice Istrochému. Je podnik Empíria, taký červený, neviem, aká biela. Navigácie tu Empíriu? Dáte sa do navigácie Empíriu a keď pôjdete smerom vlastne do mesta, ako smerom do starého mesta, už vás pošlem úplne, že najďalej. Proste nie je smerom na Zlaté Piesky, ale opačným smerom. Empíriu budete mať po pravej ruke a nevodíte do Empírie, ale hneď za ňou odbočíte. Tam sú väčšinou postavené také veľké auta biele. Môžem vás ešte zastaviť? Nepíše Empíria, že je na Kopčianskej ulici. To asi ne... Ale ona je, dajte si Empíria Vajnorská. Oni sú dve. Je to oproti Slovna v pumpe. Slovnavku máte oproti Slovna v pumpe sa zabača k nám do areálu Istrochem. To úplne, že to odbočka je oproti Slovnavke. Je to taká modrá brána, je tam obrovské napísané, že Istrochem. Jeden taký velikánsky Istrochem nápis som ja videl aj oproti Odborárskej. No, oni sú dva tie Istrochem. Oni sú dva tie Istrochem, a sme doma. No dobre, tak ja sa skúsim podľa toho, čo ste teraz povedali, zorientovať a keby som zase nevedel, tak ja sa zase ozvem, dobre? Dobre. Dobre, ďakujem, dovidenia. Dva Istrochémy do piče. Aha, dobre, toto je tá Empíria. Tak nie, to nie je ono. To už je moc ďaleko, to je Slovnavky toto. A teraz mám meškanie, hej, a zablokujú ma, lebo proste, neviem to nájsť, proste toto je na zelených úplne priebané, ale úplne priebané. Ja sa tu zbytočne budem vyhovárať, že proste nevedel som to nájsť. Oni ťa bloknú a hotovo. Areál Istrochem, prejsť cez vráticu, pýtať sa na, ísť rovno na kruhovom objazde, tretí výjazd a potom tretia obáčka vpravo. Tabula Delcomp sklad Yogis. Dobrý deň, tak keďže vám volám, som zase stratený. Ale to už má, akože ja som hladná, viete? Ja mám tiež nejakú obednú prestávku a ja som, už neviem, ako inak vás mám odnavigovať. Ani ja neviem, prepáčte, mňa to veľmi mrzí. Som pri tej Empírii. Viete mi poradiť? No a keď máte Empíriu po pravej ruke, tak musíte ísť ešte smerom do mesta, smerom na Polus. A hneď na tú Empíriu zabočíte doprava do areálu Istrochému. Taká obrovská modrá brána. Hneď prvá odbočka. Hneď prvá odbočka. Áno, ale za Empírie sa musíte vrátiť naspäť na Vajnorsku, na hlavnú cestu. Tam už sa nemáte kde stratiť. Áno, tam je to napísané tie inštrukcie, kruhové objazdy, tretie odbočky a takéto to už. Tretí výjazd na kruhovom objazde a tretia odbočka vpravo. A hľadajte takú značku, že Delcom, to uvidíte na výjazd, to tam je, alebo keď to tam je pripúta. Už to vidím, konečne som našiel ten Istrochem. No, výborne. Dobre, tak idem, dovidenia zatiaľ. Takže idem rovno, ja som hladná, ja mám obedňajšiu prestávku. No tak to akože, čo ja s tým mám do piče robiť? Keď ste zajebaní v piči, v pičaroviciach pičných, mušacincích do piče, tam sa už aj komáre otáčajú, ani komáre tam nezajdu, v takých pičiach ste zajebaní, tak čo do piče čakáš do piči? Čo do piče čakáš? Že to akože každý pozná do piče Istrochem, že tu vyrastal, kurva. Piči, toto mám rád. Ešte pohoršená piča sprostá. Kokot, areál veľký jak prasa do piče. Tak veľký areál, že tu majú vlastnú lokomotívu na posun. Jo, však to je lahučké, však to je úplne v pohode do piče. Druhý výjazd do piče. Tretí výjazd. Tu idem do piče. Von. Teraz. Každý Bratislavák vie presne, kde sa nachádzam do piče. Druhá odbočka. Jak do lesa do piči. Ale je to odbočka, ja to rátam, ja ich jebem. Tabula de... Žiadna tu není tabula. Do piče, tam. Žiaden tu nevidím do piče, ale tamto skurvené vidím. Zase. Kokotiny, zavádzanie do piče. Zdraví, no tak to zase je nejaká ona. Nerdská pičovina. Zase nejaký hipstri do piče vyjebaný.
A celá pohoršená, že jej hipsterský sklad niekto neovláda do piče. Ja mám uvidnejšiu prestávku do piče. A ja som s tým zajebal 20 minút do piče. To není môj problém. Ja som si zaplatila za jedlo, vy mi to máte doniesť sem. Ja hovorím, pozrite, tu sme my a tu je PIN. A ona, to ma nezaujíma. Ja som vám tu napísala inštrukcie. A ja hovorím, vidíte, ani na to nezaujíma. Ja som vás pol hodinu hľadal, teraz ja to tu ani nemôžem odovzdať, ja tam zase musím ísť naspäť na to miesto PINu, aby som to mohol odovzdať. Takže ja rovnako, ja tento čas nemám zaplatený. Vy ste si zaplatili donášku, ja tento čas, kým som vás našiel, tiež nemám zaplatený. To je rovnako váš problém, teda môj problém. Takže váš problém je, že kde sa nachádzate reálne versus PIN a môj problém je, že ja to nemám zaplatené. Hotovo. Určite sa bude sťažovať, na 100%. Na 100% sa bude, nech sa sťažuje. Dám, ešte si idem to ešte zdokumentovať. Screenshoty si musím porobiť, lebo tu proste inak to nejde. GPS-ko, pozíciu, ešte si odfotím toto si odfotím. Idem si odfotiť ten sklad. Alibi vytvorené, tak mi budú piču platné, pol hodina v piči. Natrafíš na zákazníka, ktorý je v úplných pičiach a potom si ešte ide piču otvárať, že to nevieš nájsť. Že to trvá dlho, že má objednňajšiu prestávku obmedzenú. Do piče. Teraz tuto to musím odkliknúť. Arrived. Close.